Toto je druhá kapitola nevyslovených prekážok na ceste k bhakti s názvom Bhakti je nezávislá. Bhakti je nezávislá. To je jej prirodzený rys. Nezávisí na žiadnom inom náboženskom procese či jóge. Človek môže byť veľmi zbožný a napriek tomu sa nemusí stať odaným. Na druhej strane sa ním pokojne môže stať aj veľký hriešnik. Pred niekoľkými rokmi vyčkával istý mladík na ulici, aby stretol odaných predávajúcich knihy. Po stretnutí s odaným sa správal nevinne, ako by nikdy predtým odaného nevidel. Keď mu však odaný knihu podal, roztrhol ju na poli a odhodil na zem. Potom čakal opäť na ďalšiu príležitosť. Napokon sa však tento mladý muž stal odaným. Možno preto, že sa dotkol toľkých kníh. O pár rokov neskôr sa dokonca stal sanjasinom. Je zrejmé, že jeho vstup do sféry bhakti nebol podmienený žiadnym zbožným činom. Ktokoľvek sa môže stať odaným Krišnu. Nejestvujú žiadne hmotné predpoklady. Odaný môže byť mladý či starý, krásny alebo škaredý. Môže ním byť muž či žena, človek veľmi inteligentný, či trochu hlúpy, veľmi úspešný, ale aj úplný smoliar. Žiadnym hmotným spôsobom nedokážeme predpovedať zjavenie bhakti. Iný mladý muž raz pil pivo v jednom anglickom bare. Prišiel k nemu cudzinec a po chvíli sa začali rozprávať o náboženstvách. Cudzinec povedal, vieš, keď ide o náboženstvá, Hare Krišňáci sú top. Mladíka slová jeho popíjajúceho partnera presvedčili, vybral sa do chrámu Bhaktivedanta Menor a vstúpil do chrámu. Šríla Prabhupáda rozpráva o princípe týchto prípadov v Šrímad Bhagavatame. Transcendentálny systém odanej služby je rovnako slobodný. Môže, ale nemusí sa vyvinúť v danej osobe, aj keď sa podrobí všetkým detailom tohto systému. Aj samotné združovanie sa s odanými je slobodné. Môžeme mať to šťastie a získať ich spoločnosť, ale môže sa stať, že ju nedosiahneme ani, keď sa o to budeme snažiť 1000-krát. Jediné stanovisko, ktoré môžeme s istotou k bhakti zaujať, je jej transcendentálnosť a zriedkavosť. Proces osvietenia alebo sebarealizácie tradične vyžaduje spoločnosť niekoho ďalšieho. Šrímad Bhagavatam tvrdí: osoba odpradávna zahalená nevedomosťou nedokáže sama dospieť k sebarealizácii a preto je tu nutná prítomnosť ďalšej osoby, ktorá má skutočné poznanie o absolútnej pravde a môže jej ho odovzdať. Uvediem klasický prípad Šrí Náradu Rišiho. V predošlom živote asistoval ako malý chlapec svojej matke v dharmašále. Slúžil skupine vajšnavov, jedol zvyšky ich potravy a počúval, ako rozprávajú a spievajú o Pánovi. Potom, ako jeho matka zomrela kvôli uštipnutiu hadom, cestoval sám naprieč vidiekom. Rýchlo dosiahol stav rozšíreného vedomia bháva bhakti, kde sa mu ukázal samotný Pán, najprv v srdci a potom aj v slovách. Neskôr sa Nárada stal mocným prednášateľom bhakti šakti. Udelil bhakti princovi Dhruvovi, ktorý mal iba 5 rokov. Taktiež osvietil poklesnutého lovca Mrigáriho žijúceho v lese, ktorý nemal žiadne sociálne či náboženské zásady. Mrigári lesné zvieratá neusmrcoval okamžite a spôsobil im tým veľkú bolesť. Napriek tomu ho Nárada vzal na cestu k čistej bhakti. Existuje mnoho zvláštnych prípadov, ako niekto od odaného získal bhakti. To niektorým čitateľom môže prísť neuveriteľné. Ako prvý príklad uvediem bengálskeho svetca Šrí Rasikanandu zo 16. storočia, ktorý sa nebojácne postavil rozbesnenému slonovi. Láskyplne sa tej násilnej beštii, ktorá zabila veľa ľudí a zničila mnoho domov, snažil kázať. Slon mu so slzami v očiach padol k nohám a potom okolo neho úctivo chodil dokola. Rasikananda ho zasvetil mantrou a pomenoval ho Šrí Gopal. Odvtedy už slon na nikoho nezaútočil a bol k ostatným pokorný a nežný. Bhakti je teda často prenášaná tradične ďalej, aj keď niekedy dosť zvláštnym spôsobom, podobne ako aj iné védske procesy sebarealizácie ako džnana yoga alebo ashtanga yoga. Toto súhlasí s veršom zo Šrímad Bhagavatamu citovaným vyššie, ktorý tvrdí, že človek nie je schopný venovať sa sebarealizácii svojpomocne. Bhakti je však špeciálne transcendentálna. Až tak, že dokáže prekročiť aj ostatné, bežné transcendentálne spôsoby prenosu poznania. Šríla Jiva Gosvámi nám predkladá niekoľko ďalších príkladov v jeho Bhakti Sandarbhe. Tvrdí, že odaná služba je Pánova potencia a je manifestovaná sama v sebe.
Na podporu svojho tvrdenia cituje slová Šrímad Bhagavatamu. Aj keď bol Maharáža Bharata v tele jelenia, nezabudol na najvyššiu božskú osobu. Preto, keď toto telo opúšťal, vyriekol nahlas nasledujúcu modlitbu. Najvyšší Pán je zosobnenie obetí. On je tým, kto udeľuje výsledky obradných činností. Je ochrancom náboženských systémov, zosobnením mystickej jogy, zdrojom všetkého poznania, vládcom celého stvorenia a nad dušou sídliacou v každej živej bytosti. Je krásny a príťažlivý. Opúšťam toto telo s tým, že sa mu klaniam a dúfam, že budem môcť byť nepretržite zamestnaný jeho transcendentálnou láskyplnou službou. S týmito slovami opustil Maharáža Bharata svoje telo. Bharata bol v tele jelenia a napriek tomu dokázal v okamihu smrti vysloviť túto výstižnú modlitbu. Ani džnáni a jógi by toho neboli schopní. Ak by vo svojej snahe neúspeli a narodili by sa ako zvieratá, nedokázali by ďalej praktizovať tak, ako v ich minulom živote. Ďalej Šríla Jiva Gosvámi opisuje v Bhakti Sandarbhe, ako sa bhakti prenáša skrze tzv. Náhodné udalosti a ako dokáže aj matný odraz bhakti zničiť všetky hriechy a priviesť nás nakoniec až na Višnuloku. Uvádza príklad z Nárada Purány. Dvaja intoxikovaní opilci raz tancovali v starom opustenom chráme Pána, mávajúc palicami, na ktorých mali pripevnené handry. Opilci sa takto výsledkom vstýčenia vlajky v Pánovom chráme dostali späť do jeho transcendentálneho sídla. Podobne aj vták, ktorý bol zabitý lovcom a následne zdvihnutý v ústach psa. Potom, čo pes obehol okolo chrámu, dosiahol vták výsledkom krúženia okolo Pánovho chrámu jeho sídla. Narasimha Purána hovorí o tom, ako sa Prahláda Maharáža v predošlom živote hádal s prostitútkou na posvetný deň Narasimha Čaturdáši. Tým, že sa s ňou celý deň a noc hádal, nespal ani nejedol a preto, že počas tohto špeciálneho dňa vlastne omylom držal pôst a ostal bdelý, sa stal veľkým odaným Pána. Tieto tri činy: vstýčenie vlajky v chráme, krúženie okolo božstva a držanie pôstu na svätý deň, sú angy, alebo končatiny bhakti a dokážu niekedy, hoci iba veľmi zriedkavo, priniesť želané výsledky dokonca bez toho, aby sme si uvedomovali ich skutočnú hodnotu. Toto boli zázračné príklady, ktoré sa nestávajú všetkým odaným ani za každých okolností. Skutočne sa však stali a naši ačáriovia ich citujú, keď sa nám snažia demonštrovať silu týchto končatín bhakti. Ja som ich však citoval z iného dôvodu. Chcel som na nich ilustrovať nezávislú povahu bhakti. Záver je, že bhakti je úplne slobodná a nezávislá. Presne tak, ako je slobodný a nezávislý aj najvyšší Pán, Šrí Krišna. To je jej skutočná povaha.